Guten Tag. Ľudia moji zlatí, krásni, keď som videl replay s touto loďou, ale spíš takto. Keď som videl poslaný od Davida replay na King George a hovorím, ty vole, to sa nemyslíš vážne, King George, najkrivšia mŕtka, čo tam v tej hre na tej sedmičke snad je. A bývalo to tak, fakt bývalo to tak, kým nedošiel ten Dead Eye skill na kapitánu a všetko ostatné. A potom som si samozrejme pozrel replay, tak ako pozerám vždy všetky, keď mi prídu a hovorím si, že ham, ako, ham, a nebudem predbiehať, uvidíte vo videu. asi je to celkom zverejniteľné, keď to tu práve komentujem. To je samé o sebe, akože, že je to celkom fajn. Ja teda musím osobne povedať, že ja som sa po tejto hre doslova musel ísť ešte aj pozrieť na tabuľku, ja vám to potom na konci vysvetlím, na čo som pozeral. Nechcem to veľmi, veľmi predbiehať, ale... Každopádne King George 5, pokiaľ má oči zrak a všetko neklame, tak ja sa ale, počkaj, normálne som teraz sám zo seba zmetený, chcel som niečo povedať, ja sa neviem, musím pozrieť, lebo som úplne zmetený, jak lesná včela, jak povedal, to už nebudem používať tento výraz, lebo to povedal niekto, koho po včerajšku, teda akože už som musel vymazať zo života. Čo som chcel? Toto? Musím rýchlo nakliknúť to, čo chcem, pretože nechcem úplne povedať nejakú úplne že dezinformáciu. A ja teda som známy dezinformátor, ale len v prípade, že sa to týka mojej vlastnej akože existencie. No. Tak, kúkneme sa na toto, bla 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 bla. No a to nie je napísané. To som si nepomohol. No. Ja som strašne, akože v podstate chcel zistiť v základe, že či King George, fakt si teraz nepamätám a už si pamätám, už to vidím, dobre, už nič, lebo ja som si práve, že celý čas som bol v tom, že King George je bitevka, ktorá je prémiová a ja som si to asi s niečím pomýlil, zjavne, pretože bola tam jedna prémiová britská, nemyslel som Huda na sedmičke, myslel som úplne niečo iné a Warspite nie, Nelson nie. Duke of York, pardon, tak Duke of York na sedmičke, prémiový King George je normálne stromový, tak s Dukom som to pomýlil. Preto som sa išiel pozrieť, že či náhodou to budem komentovať. Tak Duke of York je brutálne krivý. King George je, toto je stromová, normálne stromová sedmička. Jako tu už podostával hneď z fleku. Títo Briti, ako... aby som to dopovedal, toto nie je nejaká recenzia, tak nebudem hovoriť ďalej armamenty alebo všetky možné akože delá, čo to má. Každopádne britská lajna je práve špecifická v tom, že ona má slušné APčka, ale má úplne že perfektné hečka. Tie hečka sú šialene silné a majú obrovskú šancu na zapalenie. To znamená, vo väčšine prípadov, kto hrá Thunderera, Conquerora, už tie topové desiatkové lode, britské bitevky, tak samozrejme tie hečka sú ako keby primary loaded, lebo je to také ľahšie. Jako, nebudeme si klamať, myslím, že tých Thundererov som tu mal na replay miliardu, a ešte miliardu som ani neuverejnil. A fakt je proste jednoduchšie, oveľa jednoduchšie je proste streliť hečkom, trafiť tú palubu, keď vieš, že to dáva x tisíc damage, dokonca pri plnej salve to dáva strašnú bombu. Tam je to akože úplne že obrovské a do toho ešte niekomu narveš oheň. A fakt mu ho narveš pomaly každou salvou, takže to... To sa bavíme o tom, že ako tie lode sú brutálne v tomto. Plus samozrejme od toho týru 9 vyššie, to má ten super brutálny heal. Myslím, že aj tento King George už predvedol, že tam je dohealovať celkom slušnú porciu. A tým pádom tá kombinácia znamená, že vo väčšine prípadov s tou bitevkou si schopný fakt do prvých 10 minút narvať živelnú pohromu a okamžite mať nafarmených viac ako 100 000 damage, úplne na pohodu v podstate, tebe stačí len strefať ciele. Ty práve pri tých hečkách nemusíš rozmýšľať, že kam to mieríš, či to mieríš na palubu, či to mieríš niekomu na nos, či mu to dávaš na väže, alebo kamkoľvek, či to penetruje, nepenetruje. Ty v tomto prípade, vidíš to, ty neriešiš. Tebe to dopadne na palubu, dáš tam 6 000, čož v podstate, keby si dal APčka, tak možno dáš 3, 3,5, 4, ešte sa mu polovica granátov vyodráža a ty tým 6 000 ešte mu pridáš oheň. To znamená, ako pre teba je ideálnejšia kombinácia proste strieľať tie hečka z tej lode. A samozrejme tie hečka sú tak brutálne silné, že v prípade ľahko pancirovaných križníkov tie hečka dokonca priamo im dávajú citadely. Pozri sa, Tirpica uhasil, rovno ďalšia salva, rovno oheň. Kámo, to je brutus, proste. V tomto tí Briti sú akože absolútne silní.
tu je to akože hodne viditeľné, čo tí Briti dokážu, a tie kanóny sú akože veľmi extrémne použiteľné. Tuto bolo vidno. Pozri sa, pod akým uhlom mu narval Citadelu hečkom. To je proste britská lajna bitaviek, je, čo sa týka hečok, to je proste ako hodne ľahká na hranie. Poviem to tak, že hodne jednoduchá na hranie. Ale nie v každej hre sa akože ti podarí, pretože tie britské lode majú dve nevýhody. Prvá, sú veľmi ľahko pancirované, to znamená, to sú doslova mekyše na mori. Niečo im museli samozrejme zobrať z toho Wargamingu, pretože inak by tie lode boli šialené OP. Takže oni sú to oficiálne normálne mekyše. Veľmi ľahko sa proste tých lodí, dá sa im dávať brutálny damage kankoľvek na palubu. Teraz si videl 5 granátov, 8,5 tisíce, ako o čom? To je ešte aj vyradený torpedomet, aj keď možno len dočasne, ale ako... Tu není o čom, pozri sa na to. A to je jedna vec, že sú mekyše, a druhá vec je, že tie delá neboli nikdy akože extrémne presné. Keď sa nerátal Thunderer, tak tie delá neboli presné. Teraz ale podľa toho, ako som videl práve ten Nerpel, jak streľal proste David s tým Kingom, tak si hovorím, že King George, aby som to povedal správne, aby si náš Kimod nemyslel, že to hovorím o ňom. Zas bude celý potešený. Ako fakt musím povedať, že väčšina granátov dopadajúce na palubu enemáckých lodí z britskej bitevky, kámo, pri strelbe hečkami, to som už dávno nevidel. Takže možno fakt ten Dead Eye ako keby hodne dobre funguje. Toto bolo bohužiaľ asi jedna z mála tých výnimek, ktoré zatiaľ nepotvrdzujú pravidlo, pretože doteraz mu to tam lietalo krásne. Zober si tú šancu na zapálenie, 34 trafených granátov a z toho 6x oheň. V podstate máme pár minút po začiatku hry, 5 minút niečo, fakt 5-6 minút, a má 83 tisíc na v podstate 2-3 lodiach, to je úplne šialené. Hej. Na to, že je to bitevka, na to, že nedával nejaké citadely niekomu dobrocajdu, na to, že je to úplne na pohodičku, toto vidíte, ako reálne sa pozeral na to, keď Miro, toto je reálny pohľad z jeho lode, ako to hral. Jedno hečko za 2 tisíc, tak ako, to sú proste brutality. Tie britské lode, medzi tým, ako im nabehne druhý heal, tak vzhľadom na ten superhook, ktorý mali, tak keď prišiel Conqueror do hry pred tými pár rokmi, tak Conqueror bol vtedy nezničiteľná loď, pretože on mal ten heal v takej frekvencii a nabíjaní ako úplne bežné bitevky, a nakoľko ten jeho heal, doslova sa hovorí, že potlač T-čko a vytlačíš novú loď, hej, tak tým pádom ten jeho heal bol tak brutálny a tak rýchly, že kdokoľvek tomu Conquerorovi začal ubližovať, s tým, že Citadela bola ešte v tej dobe ešte bola skovaná pod morom, nedala sa pekne trafiť, pokiaľ fakt nevytáčal od teba, doslova, že nevyťahoval tú spodnú časť lode, doslova, že nad more, tak si ju nevedel proste trafiť. A tým, že mal brutálny heal, tak tá loď doslova sa mohla pustiť do piatich pred sebou a proste to uhylovala. Doslova to uhyloval, on proste dohyloval všetko, možno toto je hranie sa s myšou. Toto by som asi nekomentoval. Toto hranie sa s myšou, ja mu to trošku možno zrýchlim, aby sme to neboli 3 dní. A potom im to pomenili, práve to, že aby ten Conqueror bol v podstate akože, aby tam tá konkurencia mala voči tomu Conquerorovi nejakú šancu, tak práve mu zmenili to, že ten heal sa bude načítavať pomalšie, to znamená, nechali mu aj silu toho healu, ale dali mu to, že ten heal sa bude načítavať oveľa pomalšie ako normálnym bitevkám, to znamená, on mal oveľa väčší delay medzi tým, kým má načítaný ten heal ako ostatné lode. A plus potom po rokoch, alebo teda po nejakom roku a niečo, ešte plus došla zmena, kedy doslova tie britské bitevky dostali, že Citadelu vyťahnutú na úroveň mora, to znamená, dneska to má Citadelu ako krížnik, ako na Lemrinie a takúto bitevku, tak to stačí rovno na hladinu mora a to je rovno vymazané. A za to, že dostali takto brutálnu Citadelu hore ako krížnik, za to dávali tým ľuďom presnosť, pretože tie lode predtým mali síce silné dela, ale fakt, ako to bolo ako to si netrafil skoro nič. Pokiaľ si to chcel aj apečkovať, tak ono by to bolo fajné pre tých ľudí, čo strašne vždy nadávali, joj, nebudem hrať britskú bitevku, lebo však to len hečka strelá, čo máš bitevky, čo hečka strelať, ale pravda bola taká, karačilo rovno 2 ohne, dobrý deň, ale pravda proste bola taká, že ty si mal tak krivé dela v tej dobe, že ako keď si vyberieš, či trafíš 2 granáty apečkové, ktoré možno jeden dingne, jeden a možno nejaký pen, alebo si zoberieš, že trafíš 2 granáty hečkové, ktoré aspoň dajú tých pár tisíc, ale dajú tam oheň,
tak ako automaticky volíš hečka, pretože tam je tá pridaná hodnota, vďaka tomu pozrieš sa ďalší ohník, a to je proste Bluetooth, ako 9 ohňov kámo na 40 výstrelov, 40 trafí, 44 to je moc. A hej, tak všetci to začali hečkovať. A oni povedali, že OK, tak my vám dáme Citadelu vyššie a poďte mať väčšiu presnosť tej lode. A ja si pamätám, keď sa to vtedy testovalo a hovorili sme, že by sa normálne začali Briti hrávať teda na tej APčka, kompletne celá tá lajna, že by to nebolo fakt len o nejakom prax prostom proste farmení damage hečkami a je to pritom bitevka. A zistili sme, že je to hrateľné, čo väčšie je to hrateľné, ale už s tou loďou si musíš uvedomiť, že už máš tú Citadelu ala krížnik a už nemôžeš ísť dopredu, jak za starých čiast, to akože ani omylom. A do toho samozrejme tým, že tá celá lajna bola tým pádom postihnutá takýmto spôsobom, do tohoto celého bol vlastne vydaný Thunderer a Thunderer vtedy došiel ako absolútna super pecka na desine, pretože Thunderer má de facto jeden z najpresnejších diel, keď sa naráta povedzme, že sláva, a ten Thunderer má tak brutálne silné tie APčka, tým, že to má 457, to bolo ekvivalent toho, že Conqueror po starom existoval v dvoch verziách. Na Conquerorovi ste si mohli prepínať tie slabšie diela, neviem, či to boli 406 alebo 416, 19, neviem, nejaká blbosť, keď to berem jak Leon, že to mal, to si teraz nepamätám presne, ale druhé boli 457 a jedny diela boli 12-kové, to znamená 4x3 a tie druhé, tie silnejšie boli práve ako na Thundererovi, to znamená 4x2, 8 ich tam bolo, takže ste prepínali medzi 12 alebo 8. A väčšina ľudí to hrala práve na tú 12-ku, pretože nikoho nebavili tie 457, nakoľko fakt to bolo krivé. Potom došlo Thunderer s brutálne presnými tými 2x4, teda 4x2, alebo opačne si to môžete pomenovať delami. A Thunderer úplne zmenil metu, ale úplne ju zmenil Thunderer. A dneska, keď sa pozrite na väčšinu desinových hier, tak tých Thunderer je tam fakt akože neuveriteľne veľa. Mne takisto chodí neuveriteľne veľa replov, že Thunderer sú schopné dávať pomaly 2x do týždňa 300 000 hry, pokiaľ sa podarí, pretože Tie hečka sú stále silné, také ako boli u tých Britov. Tie APčka sú šialene silné, lebo 457, to sú proste tretie najväčšie diela, chcel som povedať druhé, vtedy bývali, ale to už sú tretie, pretože došla medzi tým Shikishima. Takže máme 457, potom máme 460 Yamato a 510 je Shikishima. Takže majú číslo 3, tým pádom ale tieto Citadela je za 14 000 alebo skoro 15, lebo úplne presné číslo teraz nechcem lžiť, ale to je len tak mimo info. A celá tá britská lajna proste dostala tým Thundererom normálne šok, všetci prestali hrávať Conquerory, sami Thunderer. A práve tieto stromové lode, ktoré sú od tých Britov, sú úplne zaujímavé, že to už som tak dávno nevidel v tej hre. Je pravda, že ja veľa sedmičky nehrávam už poslednú dobu. Ako fakt, ako tieto nižšie tiry, akože pre mňa nižšie tiry. Ako úplne veľmi nevyťahujem, pokiaľ nie je nejaká extra požiadavka na streame, ale teraz je proste vidno, že aj neviem, ako má postaveného kapitána, ale lieta mu to fakt úplne, akože musím povedať, že na počet granátov, ktoré vystrelili na tej lode, je ako aj tie granáty dopadajúce na tú palubu, na tých enemákov, na to ako tú vzdialenosť, je to úplná pecka. To je, ako, kde je predtým. Toto, že nebol oheň, sa dosť divím, popravde, tu som čakal, že okamžite to je zapálenie. A bohužiaľ tá hra, ja som to prekomentoval kompletne celé, sice nejakou britskou vecou, a nejakými mojimi pohľadmi a dojmami, bohužiaľ tá hra je vidno, ako proste dostáva Davidov tým úplne cez prdel. Oni mali 2-2, boli nákepy, ale na lode proste prehrávajú dvojnásobne, nemáci majú 6 a dokonca mali 7, bolo to 7 versus 3, teraz ešte stále to je nejakože spôsobom, že 3 versus 6, takže aktuálne nemáci toho majú proste viacej. David sa pekne snaží, že prednými dielami dopredu, zadným dielom dozadu, ale ako HPček má dosť tentokrát, HPček má dosť, není ani nejako dobuchaný, dohitovaný, takže ešte by niečo porobiť mohol. Je vidno, že tie hečkové granáty robia, plnia ten svoj účel. Tam máme Tripica, ktorý v podstate má 4000. Caracciolo, vidíš, do toho boku 9000 tam zapadlo. To je, ako, sú určité tie presne tie vlastnosti, že ty nechceš to bitevko veľmi pušnúť, no v tomto prípade ostáva tu Lenin, Talina a David s tým King Georgeom, všetci traja proste idú úplne preč od tých kepov. Je to 2-2, je teda takto, kepy sú 2-2 a ma prehrávajú na lode, takže pokiaľ dokážu ubraniť ten bečkový kep, tak je to fajn, ale oni potrebujú zabíjať, takže Tirpitz doklepol, teda Lenin doklepol Tirpitza. Hore vidíte ten timer, ja ho tam používam, to znamená vidíte, že nemáci vyhrajú vlastne o minútu skôr. A už to znižili, v podstate o dve lode to znižili dole. Tuto nám nabehnú ďalšia salva 4600.
to už proste, keď dobucháš nejaké tie nadstavby, tak už tam nepadá taký ten mega veľký damage na každú jednu salvu. Toto je trošku škoda, že tu by som možno povedal, že tu by bolo lepšie, keby sa sústredili všetci spoločne na jednu loď. Napríklad to Caracciolo, ktoré tam do nich pušovalo, že keby všetci traja po ňom pálili, tu pálili po ňom dva, už sa aj tam aj David otáča. Ono je to lepšie, keď prehrávaš na lode, akože sústrediť sa. Dobre, tam dostal ten Monarch ešte ohník, takže tam nám horí už 12. oheň, ty vole, 12. oheň, ty kokos. Čo by sa to dali niektoré krížniky, aby mali 12 ohňov. Bacha, hore je 140 tisíc, ale ľudia, pripomínam takú maličkosť, to sa pozeráte na sedmičkovú bitevku. Hej, toto není hra v desinách, toto je sedmička medzi osmičkami. Takže tu sa pozeráme na to, že už v tejto chvíli má brutálne dobrý damage na sedmičku. A ako pre vaše info, to sme ešte neskončili. Takže Caracciolo si to uvedomilo, zjavne. Hore je Mogami, Mogamin kepuje Ačko. Je to dosť také akože neprehľadné, čo tie lodi tam robia, pretože strašne veľa enemáckých lodí tam je. A veľmi, veľmi zle sa otáča. Fú, kámo, tak salva na tri ohne. Hneď momentálne uninstall, v sekunde uninstall. Ježiši Kriste, vidíš to, živelná pohroma, síce došla až ku koncu rovno veľká ráže, na jednom výstrele, kámo, dáš živelku, spojenca a veľkou ráži. Tak toto je proste brutus, tri ohne napaliť niekomu na palubu, to je hnus prvej triedy. Akože sorry broňa. Do toho ďalšia morda. No lololololol, tam Mogami bojuje ešte s Talinom, Mogami sa snaží akože kepovať to Ačko. Talin ju ustrelal, normálne, dive sa, škoda toho, Caracciolo odpalo Talina. Je to škoda, Mogamka myslela torpeda na Davida, ale Lenin doodpaloval teda to Caracciolo, čo Davidovi horilo. Takže na to, jak to bolo 3 versus 7, je to 2 versus 3, takže ako z tohto pohľadu to vyzerá momentálne, že ešte by sa niečo s tým možno dalo, ale nemáci bohužiaľ medzi tým zabrali to Bčko, pretože tu sa obidvaja rozhodli proste obchádzať ten ostrov a nešli stredom ani jeden. Tým pádom, kým sa dostanú na ostrov, to bude proste strašne dlho trvať. A hlavne problém je v tom, že 2 minúty 50 je napravo hore do konca a za 2 minúty proste vyhrajú enemáci podľa bodov, na koľko majú až 3 kepy. A tuto nám ako Davidovi neostalo nič lepšie ísť spodkom ako vrchom, pretože kým by oboplával ten ostrov, tak to by boli 3 dní. Ja by som sa možno tlačil vrchom, pretože vieš, že potrebuješ zastaviť nielen jeden kep, aj to Bčko, ale aj to Cčko. Aby si to prekepoval naspäť, potrebuješ mať dva kepy zastaviť enemákom a minimálne jeden z toho zobrať a zabiť minimálne aspoň dve lode, lebo inak nevyhráš. Ja by som to asi riskol stredom, ale však to je zase ako, to je len môj osobný dojem. A hlavne nebudem dávať rozumy úplne, pretože po bitke každý generál čo by potom robil. Každopádne Lenin ide na Monarcha a je to aj King George. Ja by som to povedal tak, že Monarch je strašne mekučký a Lenin má brutálne silné dela. Byť ten Lenin, tak ten Lenin by ho mal doslova rozbiť, ale ten Lenin mu strašne, strašne zle vystrelil teraz. Strašne zle. A tu nám David akože fakt otočil skoro slušný brocet tomu Monarchovi. Je tam 16 ohň, čo už ani nejdem komentovať ten počet ohňov, ale práve tá situácia, že by ako 17. A ten Lenin proste mohol toho Monarcha fakt vypnúť vďaka tej sile diela, vďaka tomu, že ten Monarch je proste mekýš. Toto bola dobrá snaha, ho vystrelal, divaj sa ten Broadside, to proste zasa Monarch enemácky, keby lepšie namieril, tak David je mŕtvy. Jakože to je do toho Broadside, že Davida nezabil, to je proste úplne ako hodne prekvapujúce. Tento čistý Broadside Brawling, toto je úplná blbosť, ako popravde. Toto je, no, toho Lenin konečne vypol, konečne mu Lenin spravil to, čo mal spraviť pred 5 minútami, alebo respektive pred minútou. Konečne sa k tomu dostávame. Pre info, 207 litrov, dobre, sedmičková bitevka, akože, ja viem, že z toho hečka, ja viem, že je to blablabla hnus a blablabla, neviem čo, ale 207 tisíc kamo urob proste so sedmičkou a potom sa budeme baviť. Fakt je to super, ako fakt je, musím povedať, že výsledok super. A Lenin strelal na Eugena a netrafilo dobre, pretože však ako klasika, ne? Úplná. Jakože prečo by ho napadlo dobre. Bohužiaľ ten Lenin netrafil ani druhýkrát, čož bola obrovitánska veľká škoda. Obrovitánska veľká škoda, pretože keby ho Lenin bol v tejto chvíli zasiahol. Vidíte, hore 33 sekúnd dokonca. Ten Evžen ide za ostrov, David ide naplno, ako sa mu len dá. A nevie prestreliť ten ostrov, 25 sekúnd dokonca. Potrebujú zabiť proste toho Eugena, potrebujú ho zabiť. A ten Lenin má brutálne silné dielo na to, aby to Eugena tam doslova poslal až na Mars. Teraz to David skúša APčkami na toho Eugena, ale videl si odrazy.
a Eugeník si pekne zájde poza skalu 9 sekúnd dokonca a aj napriek tomu, že konečne zastavili ten endcap, tak aj táto hra dopadne takto nešťastne, dopadne táto hra. Je to bohužiaľ prehra. Je to bohužiaľ prehra a bohužiaľ nemám k tomu ani screenshoty. Takže ostane na chvíľku černá obrazovka. Nemám bohužiaľ k tomuto ani screenshoty, že by som vám ukázal nejaký teda screenshot na konci, lebo mi bohužiaľ David screenshot žiadny neposlal. Každopádne musím povedať, že 207 tisíc narvať do 7 bitevkov je hodne fajn. Nečakal by som, že je to zrovna od King Georgia, popravde. Nečakal by som takúto strašnú akože strandu, že zrovna King George dokáže toto napaliť. Ja si skúsim rýchlo aspoň uložiť takto akože obrážťok a hodím vám tam aspoň obrázok, aby ste videli to King George v prístave z Wargamingu. Aby ste to nemali úplne že čornoj. Tak, dobre. Aby ste tam mali niečo na pozadí, ten King George, ktorý tam je. Musím povedať, že 207 je pekný damage. Ja by som asi na konci trošku viacej zatlačil osobne s plnou bitevkou s tými healmi, aby som neprehral. Každopádne musím povedať, šialene dobré RNG na ohne. Ale to zase tie britské lode vedia. Veľmi dobre v podstate tam nastrieľal damage to ako faklobuk dole. Aby ste vedeli, maximum s damageom tuším s King Georgeom na európskom servere 290. Takže zase až tak veľmi nezaostával. Väčšina ľudí, čo som pozeral, práve čo som spomínal na začiatku videa, že som pozeral schválne damage, či náhodou nerobila nejaký damage rekord v rámci EU, tak väčšina ľudí, ktorá je od tuším 50. miesta po nejaké sté miesto, má damage 220 tisíc, takže nebol tak ďaleko od top stovky s damageom maximálnym v Európe 100 loďov, preto akože som si povedal, že OK, dáme mu to von. Ja musím povedať, že zahrané fajn, mňa normálne tam mňa prekvapila celkovo tá loď, že dokáže narvať až takéto niečo. Normálne mám až to chuť zahrať Conquerora teraz, neviem prečo mám obrovskú chuť ísť na Conquerora, že dlho som to nehral a že či to je fakt, lebo tak jednoducho vyzeralo, jak sa tam napaloval, že až mám normálne chuť hrať celú tú britskú lineu. Minul som hral Leona, zrovna na streame niekto to po mne chcel a hovorím si, že možno fakt vyskúšam Conquerora. Takže za mňa pekné, za mňa fakt akože hodne také oživujúce video, aj keď teda povedzme, že nebudeme to volať mini Thunderer, ale podľa tých ohňov, ty vole, to bolo brutálne. No každopádne Davidovi ďakujem za poslanie videa, pokiaľ vy by ste chceli poslať nejaké to svoje, nejaké zaujímavé momenty, nezabudnite dole v komente pod YouTubeom, pod týmto videnkom nájdete priamo tú mailovú adresu na mňa, kde stačí poslať replay priamo z hry. Replay si nájdete v adresári v World of Warships, to znamená, nemusíte ho nikam nahrávať, mne stačí poslať priamo ten súbor, pripojiť k mailu. Pripojte tam záverečné screenshoty, to znamená, stlačím screenshot na klávesnici, print screen, automaticky sa mi to uloží do hry, do adresára s hrou, dobre, a priamo to tam máte. Ja vám to možno ukážem na tomto videu, možno keby náhodou niekto nevedel, dajte mi sekundu. Toto budem musieť vypnúť, pretože ja budem otvárať tým pádom súkromné súbory. A nemusíte vidieť celú cestu, kde všetko to mám poukladať, nejak to mám pomenované. Nebolo by to najlepšie. Dobre, takto nejako vyzerá u mňa. Monitor vyzerá Wargaming. Nájdete si normálne u seba v kompe, si nájdete World of Warships EU. A tu máte základné veci screenshots, to znamená, ako náhle stlačím print screen na klávesnici, tak sa mi screenshoty všetky uložia tu, hej. To sú všetky screenshoty, ktoré mám napríklad poukladané. To znamená, posledný screenshot, ktorý som mal, kto bol na streame, videl. 5000 dubloníkov, padlo mi super kontakt, hej. To znamená, toto tam máte. To znamená, tu máte poukladané screeny. Takže zoberete mi tie screeny, ktoré sú záverečné obrazovky. Napríklad ako ja tu mám, hej. Vždy sa snažím fotiť tú obrazovku, tú prvú, hej. Andrea Doria, napríklad odfotím si druhú obrazovku, alebo tretiu, alebo podobne. A proste pošlem to, čo som proste s tým robil, aby som videl nejakú záverečnú obrazovku, blablabla. Chcem po vás vždy aspoň tie dve základné, to znamená tú základnú obrazovku a tam, kde máte to tímové skore napísané, to znamená tam, kde sú už vidno tie base XP celého tímu. Napríklad, tuto máte base XP celého tímu, hej, blablabla. To znamená, tieto dva skriny by boli fakt úplne ideálne. Pokiaľ hľadáte replay, tak idete len vyš trošku hore a máte tu, že replays, treba to aktivovať. Ja to mám cez Aslan aktivované aj akože spätne. To znamená, ja to vidím aj updateové replay, ktoré sú. Tie už sa bohužiaľ sice spustiť nedá, ale tu si práve nájdete, keď máte normálne replay, budete to mať len takto posledne 30 hier a pokiaľ ste zahrali tú hru, tak vždy to posledné, takto jak to je, má to 1000 kB ten replay, možno do 2000, to znamená 2 mega. Zoberiete to, pripojite to k tomu e-mailu, ale mi to pošlete, ja to potom normálne otvorím, nemusíte to nahrávať nikam, stačí mi priamo tento súbor poslať a ja si priamo pozriem, že čo sa kde dialo. Jo, to je celé.
Nič iné robiť s tým netreba, fakt tak je úplne jednoducho, sa dávajú screenshoty a replay, možno pre niekoho, ktorý konečne objavil, kde nájde screenshoty v tejto hre a nemusí fotiť mobilom príspevky na Facebook, je to objavenie proste akože rýma, ale OK. No, každopádne, to je vysvetlené, díky moc za posledné replay, díky vám moc za pozeranie, počujeme sa na streame, alebo vidíme sa, alebo čokoľvek, alebo v nejakom ďalšom videjku. Majte sa krásne, píšte básne, len také malé upozornenie, na YouTube som spustil členstva. To znamená, funguje to na princípe subov, ako napríklad na Twitchi. Kto chcete, máte tam aj výhody, aj možnosti, aj kraviny. Budem pridávať aj solo videa len pre členov, ku ktorým sa nedostane nikto iný. Takže samozrejme tak a samozrejme potom je to aj nejaká odstupňovaná nejaké extra výhody pre väčších členov a blablabla. Ale to len tak mimochodom, že ma to teraz napadlo pri tomto videu. Dobrož, díky moc všetkým, majte sa pekne, želám pekný deň a ešte raz díky moc Davidovi za poslanie pekného King Georgia. Pa, pa.